lete, tak máme prvý deň otvorenia Powerlogy Space & Coffee. Ľudia sa nám tu už hýbu, no a ja sa teším, lebo máme tu konečne Power Coffee s maslom a s MCT olejom tak, ako má byť. Môžete to prísť ochutnať. Maslo máme v biokvalite z Rakúska, na to som si dal špeciálne záležať, aby to bolo maslo, ktoré mám otestované a je naozaj lahodné a obsahuje všetky vitamíny a minerály, ktoré aj má mať. No a potom samozrejme MCT olej tak, ako má byť, v správnom pomere. Človek si to môže sám dokončiť škoricou, našou alebo kakaom, hej, tak to si to posypem, vidíte, a dostanete krásny energický nápoj, tak ako má byť. Tak tešíme sa na vás.